Košice IT Valley má veľké množstvo aktivít a podujatí, ktoré pravidelne organizuje. Musím povedať, že GlobalLogic Slovakia stál pri drvej väčšine z nich. Dôvod, prečo máme v spoločnosti GlobalLogic Slovakia naozaj silného partnera, je ten, že má jednu výnimočnú vlastnosť. A to je, že vždy ľudia, ktorí pracujú v tejto spoločnosti, robia o krok viac. Hovorí sa, že they are taking this extra mile. A to je dôvod, prečo z GlobalLogic Slovakia veľmi radi robíme a sme radi, že môžeme byť partnermi. Prajem vám z celého srdca veľa spokojných a odhodlaných zamestnancov, skvelých zákazníkov, zaujímavé prelomové projekty a teda verím, že k tej 10-ročnici sa pridá čo chvíľu aj tá 100-ročnica ďalšia. Všetko najlepšie.